Takže ještě jednou všechny moc vítám. Poprosila bych teda Luciu, aby se ujala slova a aby nám řekla něco o svém výzkumu. A ďakujem veľmi pekne. Ja som myslela, že sa postavím, ale keď nás až tak toľko, nechcem si dokazovať nejakú autoritu, tak zostanem sedieť s dovolením. Keď tam bude niečo také, tak sa postavím. Tak ja vás teda vítam pri tejto prezentácii. Je to vlastne ešte veľmi čerstvé. Ja píšem diplomku, ale o tom bude ešte neskôr, hneď na začiatku vlastne, ale začínam takýmto screenshotom z chatu s mojim frajerom. A vlastne on mi vtedy poprial, je to po anglicky, pretože nie je odtiaľto, takže sa dorozumievame angličtinou, ale bolo to vlastne na Medzinárodný deň žien, keď mi poprial všetko dobré k Medzinárodnému dňu žien, ale potom hneď povedal, že ale našťastie nemám žiadne ženské veci. Ja som sa opýtala, že prečo máš šťastie. Že no, že nechcem byť drzý, ale že áno, že úplne by som nechcel mať menštruáciu a to, ako s vami narába spoločnosť. Takže mi to prišlo také, že vystihujúce, o čom budem dneska rozprávať v jednom čete. V podstate to nemá žiaden hlbší význam, len som vám to chcela ukázať. Tak, už keď som začala hovoriť teda, že píšem diplomku, ale tak možno ešte tak stručne, že kto som. Študujem sociálnu geografiu a regionálny rozvoj na Geografickom ústave tu na Masarykovej univerzite. V súčasnosti som vlastne v súčasnosti som vlastne končím. Tento semestr je môj posledný magisterský. A ešte tak akože do minulosti bakalárku som písala na mobilitné stratégie študentov vysokých škôl na Slovensku, takže som skúmala, ako cestujú do škôl a teraz som vlastne úplne zmenila tému a venujem sa geografii menštruácie. A vlastne skúmam, ako môže vplývať na v podstate každodenný život ľudí, ktorí ju zažívajú. Čo sa týka samotnej tej diplomky, pretože ako som spomínala, tak študujem sociálnu geografiu a veľa ľudí si možno predstaví, že tá geografia je skôr o tom, že učíme sa hlavné mestá a ja neviem, proste robíme mapy, ale tá geografia môže byť o všetkom možnom. Toto, čo robím ja, v podstate tú geografiu menštruácie, vychádzam z feministických geografií a z geografie času. O tom veľmi skrátke niečo poviem neskôr, ale tá moja diplomka je vlastne založená na tom, že som spravila asi 14 rozhovorov s ľuďmi, ktorí menštruujú, sú to všetko ako ženy, ale nie sú to len Slovenky a Češky, ale mala som možnosť počas leta byť vo Francúzsku, takže som spravila vlastne rozhovory aj vo Francúzsku a je to ako všetko v takom pomere, že mám približne rovnaký počet Češiek, približne rovnaký počet Sloveniek a Francúziek, takže a zase z rôznych vekových skupín, najmladšiu mám 18-ročnú, najstaršiu mám nejakú 78-ročnú pani, takže vlastne ten pohľad na tú problematiku je taký komplexnejší. Čo sa týka záveru, tak ten ešte nemám, pretože to ešte stále momentálne píšem, takže to uvidíme až o 3 mesiace, čo budú závery, ale dnes vám niečo z toho ukážem. Ako som už spomínala, ja teda vychádzam z tých feministických geografií veľmi stručne, ale feminizmus nie je nič nové. V podstate môžeme hovoriť už o akýchsi 4 vlnách feminizmu, kedy vlastne sa v spoločnosti nejak tak viacej vyplávalo na povrch, že ženy vlastne chcú byť akože že sú emancipované, že nepatria vlastne len do prostredia domova, ale že vlastne môžu sa nachádzať vo verejnom priestore, majú svoju vlastnú identitu. V podstate vlastne v rámci feminizmu sa môžu riešiť nejaké akože nerovnosti, či už platobné, alebo proste nejaké sexuálne zneužívanie na pracovisku a podobne. Pre tú moju tému je v podstate dôležité to, že vlastne v priebehu druhej vlny feminizmu sa začalo vlastne dostávať na povrch to, že ženy nepatria len do toho súkromného priestoru, ale že môžu byť aj na verejnosti a ešte vlastne tá geografia je väčšinou o tom, že
sa zameriavame na tie mestá, okresy, štáty, proste regióny, ale vlastne tými feministickými geografiami sa dostávame až k tej mierke tela, že sú pre nás dôležití aj tí jednotlivci, ktorí sa v tom priestore nachádzajú. A vlastne pre mňa je to dôležité skrz to, že vlastne sa chcem pozerať na tie tela, na tých jednotlivcov s ich skúsenosťou s menštruáciou. To je jedna perspektíva. Druhá perspektíva je geografia času, čo je trošku komplexnejšie, ale v podstate ľudia si predstavia skôr, že geografia je o priestorových veciach, ale ona môže byť aj o časových. V podstate toto, čo ma zaujíma najviac, sú nejaké rytmy, pretože aj menštruácia sa vyskytuje v nejakom rytme. Máme menštruačný cyklus, ktorý sa opakuje, môže byť pravidelný, môže byť nepravidelný. Premýšľame nad tou menštruáciou v rámci toho cyklu menej, niekedy viac, najmä keď prichádza. Nejak uvažujeme nad tým, aké máme plány, či nám vlastne prídu tie naše plány do konfliktu s tou menštruáciou. Ja tu mám napríklad screenshot ďalšieho chatu s mojou kamarátkou, ktorá vlastne tento týždeň mala príjmačky na vysokú školu a ona vlastne študuje tanec vlastne na tanečnom konzervatóriu a my sa tak ako bavili a mi vlastne hovorila, že je to dosť náročné, na čo sa pripravuje a že dúfa, že nechce mať menštruáciu práve v tom období, ale že si to v podstate nevyberie. A to je vlastne celé to gro tej mojej práce, že vlastne môžeme si nejak plánovať veci, ale to, čo si naplánuje naše telo, to vlastne my neovplyvníme. Že ono ide ako keby svojim vlastným časom. A vlastne už je to vlastne o tom, že tí ľudia, ktorí menštruujú, tak si sami musia nejak upravovať to, ako si budú veci plánovať a že to práve nie je opačne, že tí ľudia, ktorí nastavujú rozvrhy, školy, prác a podobne, tak vlastne im to je jedno. Ako, nechcem zovšeobecňovať, ale akože áno, že nehľadí sa na roky tých menštrujúcich ľudí. Tak, čo tam máme ďalej? Áno, tak vlastne o čom je táto prezentácia? Vlastne, že sa presúvame od nejakého menštruačného tabu až k menštruačnej etikete. Ale než sa dostaneme k tej etikete, tak môžeme si vlastne povedať niečo o tom tabu. Ja začnem v podstate tým nerozprávať, neukazovať, skrývať vlastne všetko o menštruácii. Že vlastne tabu znamená v podstate úplne odstrániť tú, alebo nejakým spôsobom nerozprávať o tej menštruácii vlastne pred očami verejnosti, lebo je to považované nejakými skupinami ako za niečo nečisté, ako niečo, čo môže niekomu uškodiť. A ono to v podstate dosť vychádza z tej mužskej skúsenosti, ktorí vlastne tú menštruáciu nezažívajú. A je taký veľmi zaujímavý článok, ktorý vlastne sa venuje tomu, že to tabu v podstate zišlo zo žiarlivosti tých mužov, ktorí vlastne nezažívajú to, čo tie ženy. A vlastne je to také, že oni niečo nemajú, tak to úplne premenia na tú stranu, že vlastne plne to poďme znehodnotiť a stigmatizovať. A v priebehu druhej vlny feminizmu, čo sú nejaké 60. až 80. roky, sa určitá skupina feministiek a feministov začali vlastne na to tabu nejakým spôsobom reagovať a vlastne toho menštruačného tabu s tým, že začali vo veľkej miere podporovať antikoncepciu, ktorá ako samozrejme môže treba napraviť nejaké nepravidelné cykly, veľmi bolestivé menštruácie, nejaké zmierňovať symptómy, ale a zároveň v podstate dáva možnosť tým ľuďom, ktorí menštruujú, získať nejakú kontrolu nad tou svojou menštruáciou. Lenže vlastne potom sa stalo to, a to kritizovala ďalšia skupina, tretia vlna feminizmov, ktorí vlastne hovorili, že vlastne tou antikoncepciou dochádza k tomu, že tá menštruácia je ešte viacej ukrývaná, pretože áno, ženy sa mohli slobodnejšie teda dostať do toho verejného priestoru, ale stále o tom nerozprávali, stále bola upozaďovaná, že tá identita, ktorá je vlastne spolutvorená aj tou menštruáciou, bola v podstate akože upozaďovaná. A vlastne to sa potom neskôr v tých 90. rokoch zmenilo, ale o tom budeme hovoriť neskôr. Ešte by som chcela spomenúť menštruačné chatrče, ktoré stále existujú, predovšetkým v Nepále, ale aj v Indii a v rôznych vlastne ďalších štátoch juhovýchodnej Ázie.
A vlastne, ak si myslíme, že tá téma už nie je až tak tabuizovaná, tak je to v podstate možno v kontexte našej skúsenosti, našich štátov, pretože v tej juhovýchodnej Ázii stále funguje to, že ak ženy menštruujú, tak vlastne na tie menštruačné dni sú nútené utiahnuť sa vlastne do týchto chatrčí, ktoré absolútne nie sú vhodné, nesplňajú proste žiadne životné podmienky. A to je jedno, či ste muž, žena, človek, ktorý menštruuje alebo nie. Je to proste veľmi nepriaznivé prostredie pre človeka a je v podstate je stále otvorené, je vlastne v prírode, je tam zima, je tam vlastne možný stret s rôznymi zvieratami. K umrčiam v týchto katrčiach vlastne došlo aj hlavne kvôli tomu, že koľkokrát tie menštrujúce ženy boli pohrízané nejakým hadom, ktorý sa tam priplazil. A to len kvôli tomu, že niekto nechcel, aby menštruovala doma alebo niekde proste inde. Takže je to stále veľmi vážna téma, ktorá bohužiaľ nie je ešte úplne vyriešená, ale s tým sa treba spája aj to, že koľko žien v týchto štátoch nemôže chodiť ani treba do chrámov, do kostolov, že ani to náboženstvo, aj napriek tomu, že už sme sa trošku posunuli oproti tomu, čo bolo pred 1000 rokmi, ale stále existuje nejaká predstava toho, že žena, ktorá menštruje, prináša nejaké zlo do chrámu, ktoré má byť čisté a tak. Ešte vlastne k otázke toho, že tá menštruácia je tabuizovaná skrz to, že je nejaká nečistá, ale ona je v podstate zneviditeľňovaná. A tým, že je zneviditeľňovaná, tak je veľmi ťažké, hlavne pre tých ľudí, ktorí nezažívajú, vlastne pochopiť, že o čo ide. A že existuje veľa miskoncepcií o tom, že vlastne koľko krvi alebo teda tej menštruačnej tekutiny vyjde počas tej menštruácie. Že vlastne o tom nie je žiadna predstava. A hlavne tú tabuizáciu navrhujú, alebo teda propagujú tí ľudia, ktorí vôbec nezažívajú a možno majú, alebo teda väčšinou to je tak, že majú predstavu o tom, že to je len jedna kvapka krvi počas celého toho týždňa, alebo skrátka si to vôbec nevedia predstaviť. No aj asi pred 4 rokmi jedna kanadská architektka, Julia Booth, písala takisto diplomovú prácu o menštruácii. Navrhovala akúsi menštruačnú utopiu, o ktorej budeme ešte hovoriť, ale ona veľmi názorne vlastne ukázala, že za jeden cyklus, teda áno, priebehu jedného cykla počas jednej menštruácie je vlastne vyprodukovaný, alebo proste to predstavuje nejaké 4 čajové lyžičky krvi. Za rok sú to asi 3 poháre, na celý život je to asi 1,5 veľká bandažka vody. A toto tu áno, vlastne keď sa pozrieme celosvetovo, tak v súčasnosti možno existuje, alebo je odhadované, že menštruujú asi 2 miliardy ľudí a v priebehu vlastne jedného cyklu, ak by všetci menštruovali naraz, tak je to vlastne ako keby 48 krát jeden olympijský plavecký bazén. Takže ono to tak ľahko nejde ukryť, napriek tomu je veľmi propagovaná predstava, poďme ukrývať menštruáciu, aj keď je toho fakt veľa. No a tým sa vlastne presúvame k tej menštruačnej etikete, ktorá, ako som vlastne už spomínala, že tá tabuizácia hlavne vlastne, čo sa týka tej antikoncepcie ako nejakého nástroja toho, ako vlastne zmierňovať tú tabuizáciu, tak vlastne v reakcii na to vznikla akási menštruačná etiketa s tým, že je to stále nejaký súbor pravidiel o tom, ako rozprávať, s kým sa rozprávať, koľko o tom rozprávať, vlastne o tej menštruačnej skúsenosti. S tým, že to nie je úplný opak tabuizácie, je to len akési zmiernenie tej tabuizácie, že to len taký sofistikovanejší názov pre to tabu. Že stále je to akýsi súbor pravidiel, stále je asi ťažké si predstaviť, že niekto z nás si vezme tampón alebo vložku do ruky a prejde sa ňou cez triedu alebo cez pracovné prostredie a ide na záchod bez toho, aby sa cítil nejak stigmatizujúco, zahambenie alebo podobne. A vlastne v tom spočíva tá etiketa, že stále to ukrývame.
Ja by som sa vyjadrila k tomu biohazardu, že vlastne aj to je súčasť tej menštruačnej etikety, že stále je to ako keby považované no, že s tou menštruáciou sa stále spája nejaká environmentálna otázka, že predsa len tie jednorazové produkty ako vložky, tampóny obsahujú rôzne plasty, toxíny, pesticídy, ktoré sú veľmi ťažko rozložiteľné a vlastne aj skrz to je na nich uvalovaná väčšia daň a ono potom vlastne vzniká predstava toho, že aj tá menštruácia je toxická, lenže tá menštruácia, ono bolo prekázané, čo bolo vlastne súčasťou aj tej diplomovej práce tej architektky, ktorá vlastne písala o tom, že tá menštruačná tekutina nie je biohazardom. Ono to obsahuje minerály, enzymy, v podstate to tkanivo, ktoré je súčasťou maternice a ono to nie je toxické pre to prostredie. Toxické pre to prostredie sú tie menštruačné produkty a vlastne, keď si predstavíte, tak každá vložka, každý tampón, ktorý ste kedy v živote použili, tak on ešte stále existuje a to je to, čo môže vlastne nejakým spôsobom akože škodiť tomu životnému prostrediu, lenže proste nemáme na výber. Ak by neexistovala menštruačná etiketa a mohli by sme menštruovať voľne bez používania akýchkoľvek produktov, tak táto otázka by tu stále nebola. Ale akože je to stále všetko prepojené. Mám tu potom ešte zmienku o hnutí, ktoré sa volá BIOT, Bring Your Own Tampon. Je to v podstate o tom, že alebo nie, viete čo, ja vám to poviem neskôr, lebo mám k tomu jeden slajd. Skôr by som ešte povedala k tým reklamám, že tá menštruačná etiketa sa prejavuje stále ešte v tom, že aj tie reklamy, ktoré sú zamerané na menštruačné produkty a vlastne celkovo na tú menštruačnú skúsenosť sú stále dosť stigmatizujúce. Existuje jedna reklama, Jak si to přetáhl, jo? Ty musíme otevřít asi na tchany. Nemám link, ale to nevadí. Proste ja to ukážem tak, jo? Tak. Ešte keď som bola fakt, že malé decko, tak vlastne tie reklamy na hociaké menštruačné produkty boli o tom, že sa liala nejaká záhadná modrá sterilná tekutina na vložku a ja som si vlastne celý čas myslela, že ja to budem ako menštruovať niečo takéto modré. Že vlastne vedela som, že menštruácia existuje, že je to súčasťou ako každej dospelej pravej ženy, čo nie je úplne pravda, ale vlastne vždy som si myslela, že bude to niečo takéto modré. A ono to vlastne bol veľmi, veľmi dlhé roky stále akože že to bolo stále existujúce, stále sme mali na očiach reklamy s modrými tekutinami, ale skrz tú menštruačnú etiketu, ktorá už sa snaží o to, že ideme trošku, síce stále menej, ale trošku viac ukazovať tie menštruačné skúsenosti, tak sa vlastne reklamy začali používať. Myslím, že to je reklama spred 1 roka, ktorú som zaznamenala, že už používajú tú červenú tekutinu. Čiže akože fajn. Lenže stále je tu proste akože diskurs toho, že chceme nejakú ochranu. Že je síce super, že už lejú na tie vložky červenú tekutinu, ktorá je ako viac reálna, ale že akože ochrana. A mňa vlastne vždy zaujímalo, že ochrana pred čím? Akože pred čím? Ja vlastne neviem, že oni asi to teda nepôjde prehrať, ale to nevadí, že vlastne väčšinou v tých reklamách sa ohradzujú na to, že ochrana pred zápachom, ochrana pred pretečením, ochrana pred ja neviem čím. Fakt neviem. A vlastne mi to príde, že a prečo by to mal byť problém, že pred pretečením, že keď niekomu krváca z nosa, tak tiež potrebuje akože nejakú ochranu, tiež niekoho napadne tá krv, alebo ja neviem, keď má niekto zlomenú nohu, tak proste akože koho tým chce chrániť, že si niečo dá na seba, že vlastne stále ten diskurs o tej ochrane a to vlastne značí, že aj keď sme sa síce posunuli od liatia červenej tekutiny, ale stále sa ideme pred alebo pred niekým chrániť, že je to stále ešte na otázku diskusie. A zároveň ešte tie reklamy sú stále o tom, že
dám si biele nohavice a tancujem a idem vonku, ale tá menštruačná skúsenosť je aj o tom, že ja ten prvý deň chcem len ležať v posteli a chodiť do sprchy a naspäť a do sprchy a naspäť, lebo je to proste tak a vlastne toto, čo nám ponúkajú tie médiá, častokrát môže byť takisto stigmatizujúce a to je takisto súčasť tej menštruačnej. Tak, video preskočíme, ale to nevadí, to som vám vysvetlila. Keby ja som vedela, čo tam mám ďalej. Tak, to je to BIOT hnutie, Bring Your Own Tampon, a to je vlastne takisto súčasť tej menštruačnej etikety a vzniklo to z toho, že skupina feministiek a feministov sa... Angličtina. Ne. Skupina feministiek a feministov sa začali vlastne zamýšľať nad tým, prečo menštruačné produkty nie sú dostupné či už zdarma, alebo aspoň v nejakej priateľnej miere. A ono to vychádza dosť z tej kanadskej a angloamerickej skúsenosti, že síce existujú automaty na vložky, na tampóny, na hociaké menštruačné produkty na verejných záchodok, ale stále sú spoplatnené, alebo tie automaty sú nefungujúce, alebo ich nikto nedoplňa. A vlastne sa hovorí, že to hnutie v podstate BIOT, Bring Your Own Tampon, značí, že každá sme nútená si doniesť ten náš menštruačný produkt v konečnom dôsledku sami. Sami sa o to musíme postarať. Ja som tu dala fotku menštruačných produktov, ktoré som začala od konca roka minulého roka na našu fakultu, na našej univerzite dodávať, na náš ústav, teda geografický. Máme 4 ženské záchody. Bolo to veľmi adrenalinové, pretože naše prostredie je dosť maskulínne a aj napriek tomu, že to je hlavne umiestnené na tých ženských záchodoch, keď som to tam dala prvýkrát, tak musím povedať, že som sa tak bála, pretože náš ústav je pomerne malý ústav a nikdy neviete, ku komu sa všetky informácie môžu dostať a samozrejme existujú ľudia, ktorým to môže vadiť a ja som úplne nevedela, ako mám na to reagovať. Lenže po nejakých 2 týždňoch sa úplne vyprázdnili krabičky, ktoré som tam nachystala. Takže teraz približne každé 2-3 týždne chodím doplňať. Sice to nie je úplne ekonomicky pre mňa najlepšie, ale si vravím, že niekde začať musíme. Tak aspoň takto trošku. A ešte rozmýšľam, čo som chcela k tomu povedať, ale už si asi nespomeniem. Nevadí, keď si spomeniem, tak potom ďalej. No, asi aj to, že vlastne tá menštruačná etiketa, aj napriek tomu, ako veľmi sa snažím proti tomu bojovať, tak aj tak stále je dosť zakorenená vo mne, že dala som tam tie menštruačné produkty, ale stále som sa bála, aká bude na to reakcia. Čo by v podstate malo byť úplne niečo prirodzené, pretože toaleťaky sú na záchodok každý deň, je tam mydlo, je tam voda, ale menštruačné produkty tam nie sú. Ešte k tej menštruačnej etikete. Ak by ste chceli možno o tom vedieť niečo viac, existuje film, ktorý sa volá Mesiac v nás. Je to od slovenskej režisérky Diany Fabianovej, ktorá vlastne sa zameriava na túto tému menštruačnej etikety. A ak by ste sa treba k tomu filmu nedostali, tak má aj TED Talk, ktorý je síce trošku starší, spred 10 rokov, ale je to na YouTube. Je to v slovenčine, je to s titulkami, takže si to môžete pozrieť, keby ste chceli. A vlastne ten film mal celkom veľký úspech mimo československé prostredie, ale potom vlastne tú režisérku poprosili, nech vytvorí ako keby kreslenú verziu, kratšiu verziu toho filmu a dodávali to do nejakých škôl. Ja ten film mám tu na počítači, ak by ste chceli. Neviem, či to je možné považovať za nejaké pirátstvo alebo nie, ale neviem, ako veľmi je dostupný a ja som ho sťahovala ešte z stránok, ktoré už neexistujú, ale myslím si, že by bol v pohode dohľadateľný. Vlastne tá Diana Fabianová veľmi pekne rozpráva o tej skúsenosti s menštruáciou a hlavne s takým nadhľadom interpretuje menštruačnú etiketu.
A presne hovorí o tom, že mala trebárs aj ona problémy propagovať ten film, pretože jej tí režiséri povedali, ale nie režiséri, pardon, nejakí producenti v iných štátoch a hlavne v USA, že ho nie sú schopní proste poslať vonku, pretože bolo tam viacero nejakých dôvodov, ale hlavne bolo to, že tam bola v tom filme táto reklama, to je vlastne norská umelkyňa a jej dcera, ktoré vlastne vyšli do ulic s tým, že mali ako keby na nohaviciach znázornenú tú menštruačnú krv a vlastne ten producent z Ameriky jej povedal, že to nemôžu, pretože že to je vlastne zobrazenie menštruácie menštruačnej krvi. A vlastne tam vznikol problém toho, že ona sa presne s ním hádala, že no ale filmy, kde sú odťaté hlavy a ruky, kde tá krv všade strieka, sú v pohode, ale tá menštruačná krv očividne nie. A vlastne to je takisto súčasť tej menštruačnej etikety. Že... No. Tak, ale teraz už sa môžeme pomaličky presunúť k mojej diplomovej práci, ktorá bude mať dneska takú premiéru, že vám ukážem nejaké dáta, ktoré ešte nikdy nikto nevidel. A vybrala som len také fakt nejaké špeky z tých rozhovorov, ktoré mi prišli tematické s tou menštruačnou etiketou a možno zaujímavé pre vás. Tak ako prvé tu mám tampónovú daň. Ako som už vlastne spomínala, že stále je potrebné si platiť za menštruačné produkty. Tak vlastne k tomu sa nejakým spôsobom vyjadrujú aj tie moje komunikačné partnerky. Ja by som ešte spomenula, že existuje niečo, čo sa volá ružová daň a tampónová daň. A to nie sú rovnaké veci. Tá ružová daň je v podstate o tom, že na hociaké ženské produkty a služby vlastne no ono to nie je skutočná daň, že oni sú drahšie, že ženské a mužské žiletky napríklad majú rovnakú funkcionalitu, vyzerajú úplne rovnako, ale tie ženské budú násobne drahšie. A to nie je len, že pár korún alebo pár centov, ale sú to fakt násobne drahšie ceny a nemusia to byť len žiletky, môže to byť aj oblečenie, môže to byť akože kaderníčka, hocičo. A vlastne vychádza to z toho, že je akýsi predpoklad, že vlastne, že tie ženy si dávajú viacej záležať na tom, čo na seba dajú, čo si kupujú a podobne. Pričom to vôbec nemusí byť pravda, pretože rovnako hocikto si môže, aj hociaký muž alebo nebinárna osoba, hocikto vlastne priplatí za niečo, nepriplatí, ale že si kúpi nejaký produkt a neočakávať od neho proste, že teraz ja si tu idem niečo prilepšovať. Že tá ružová daň je fakt len o tom, že vychádza z toho predpokladu, že tie ženské produkty majú mať vyššiu kvalitu, čo v skutočnosti pravda nemusí byť. Tampónová daň je už skutočná daň, ktorá je uvaľovaná na tie menštruačné produkty. Celosvetovo sa to pohybuje medzi 5 až 20%, pričom v nejakých krajinách, kde je trošku neviem, ako to povedať, aby som nebola ofenzívna, ale že vlastne v tých krajinách, kde je trošku akože kde sú otvorenejšie mysle voči menštruácii, v Škótsku, v Austrálii, na Novom Zélande je tá daň fakt buď nulová, alebo 5%. Zatiaľ, čo v našom prostredí v Strednej Európe, v Západnej Európe, v Severnej Amerike je to v podstate stále na tých vysokých percentách. No a vlastne potom sa presne stávajú situácie toho, ako hovorí Johana, že celý život až do 50-ky som nosila v taške vložky, lebo som nikdy nevedela, že kedy to bude, ale niekedy som mala pocit, že zarábam len na vložky. A aby sme trošku boli akože v kontexte Johany, tak ona počas toho rozhovoru mi hovorila, že mala veľmi krátky cyklus a veľmi dlhú menštruáciu, že častokrát mala aj 10-dňovú menštruáciu, veľmi intenzívnu. Prešli 2 týždne a znova mala 10 dní menštruáciu. Takže ona tých menštruačných produktov fakt potrebovala veľa. A fakt ich potrebovala mať po ruke. Lenže tam bola presne potom tá ekonomická otázka, ktorá sa vlastne spája s tou tampónovou daňou. Ktorá sa spája vlastne s tým, že ako je možné, že máme toaletné papiere, ale zadarmo, ale nemáme menštruačné produkty. Ja tu mám potom ešte tú Jazmínu, ktorá vlastne hovorí o tom, že nemá len vložky, ktoré sú jednorázové produkty, ale má menštruačné spodné prádlo, čo je možno nejaký spôsob, ako sa vyhnúť tomu, že bude každý mesiac platiť za tie menštruačné produkty. Lenže otázka je v tom, že zatiaľ ich má jedny,
nevyhovuje jej ten strih, boli dosť drahé a na to, aby ich mohla vôbec používať, potrebuje mať aspoň dvoje alebo troje. A opäť je potrebné akože pre ňu aj to, že aby jej to pasovalo pod oblečenie, že zase niektoré si nemôže obliecť pod nejaké nohavice a nosí ich len doma. Tým pádom von musí zase kupovať nejaké vložky, tampóny, nejaké jednorazové produkty, že zase je to ako z hľadiska tej ekonomickej situácie pre ňu veľmi zložité. Potom tu mám tému záchody, to je moja najobľúbenejšia téma, teda jedna z najobľúbenejších tém v rámci tej diplomky. A tá skúsenosť vo verejnom priestore a so záchodmi, že častokrát sa nám stane, že počas menštruácií sme niekde, nie sme doma, a sme niekde von a potrebujeme ísť na záchod, lebo skrátka potrebujeme a potrebujeme naň chodiť častejšie než mimo tú menštruáciu. A potom riešením je proste chodiť do nejakých reštaurácií, podnikov, kde je predpoklad, že ten záchod bude, lenže problém nastáva potom v tom, že nie ste zákazník, alebo je nejak zamknutý ten záchod. A práve Greta hovorí o tom, že ona si častokrát trebárs objednala obyčajný pohár vody, len kvôli tomu, aby išla na ten záchod. Čo je veľmi neefektívne riešenie. No, alebo napríklad ja si píšem vlastne počas tejto diplomky aj denník, kde reagujem na nejaké situácie aj z môjho života, kde reagujem na tie rozhovory. A mám tam presne zaznamenanú situáciu, že raz som bola v Prahe a nečakala som, že mi príde menštruácia, pretože som očakávala, že mi príde až o 2 dní. Ale proste sa stalo, že som tú menštruáciu dostala v tej Prahe. A sa do okolností som tam vtedy bola s tým môjim priateľom. Ono to vedel, ja som mu to ako vysvetlila, lenže ja som nevedela, čo mám robiť. A on bol ten, ktorý chodil po celej Prahe a nejak sa akože dohadoval s ľuďmi, kde môžem ísť na záchod, pretože asi v 3 podnikoch ma odmietli, kde som nemohla ísť bez toho, aby som si niečo kúpila. Nakoniec sa nám podarilo ísť do nejakého Starbucksu a aj to, že som vlastne musela popýtať nejakého cudzieho zákazníka o kód na bločku, aby som sa ja vôbec dostala na ten záchod. A vtedy mi to vlastne tak prišlo, že vlastne prečo. a som si tak vravela, že keby tam vtedy so mnou ten priateľ nebol, tak ja vlastne neviem, ako by som to vyriešila. Či by som šla možno... Vlastne ja neviem, ako by som to vyriešila v tej chvíli. No a vlastne potom som sa bavila s tými komunikačnými partnerkami a presne sme sa bavili o tom, že počas menštruácie je úplne najlepšie chodiť do fast foodov, do takých Starbucksov, pretože je tam veľa ľudí, stratíte sa vlastne v tom priestore, môžete niekoho, hocikoho popýtať, či už o ten kód z toho bločku, alebo preliesť tie závory. Ono sa to dá úplne ľahko v tých fast foodoch a vlastne dostať sa na ten záchod. A hlavne tam sú väčšinou tie skupiny tých ľudí, ktoré sú akože mladšie, majú viacej porozumenia možno, hlavne keď nájdete nejakú skupinku dievčat, tak tam sa úplne bez problémov, alebo nie bez problémov, ale menej problémov sa dostanete na záchod. Mám to ešte potom skúsenosť s Vandou, ktorá používa menštruačný Pardon. Záchody. Áno, tak. Skúsim. Tak, super. Ktorá vlastne používa menštruačný kalíšok. Kde vlastne oproti tomu, že ak máte jednorazové produkty, áno, tak teraz to bude trošku asi posúvať, ale ja vám to vysvetlím aj tak. Tak častejšie chodíte na záchod, aby ste ich vymenili. Keď máte proste vložky, tampóny, tak tá schopnosť... teraz ma to trošku rozhodilo, pardon. Vlastne tej absorpcie je menšia, takže musíte na tie záchody chodiť častejšie. Ale keď máte ten menštruačný kalíšok, tak ho môžete mať, myslím, nejakých 12 hodín, alebo proste dlhšie. Môže, ak ste vonku niekde celý čas, tak ja by som to možno asi zhodila. Super. Tak. Pardon. Dostaneme sa na tú snímku. Tak menštruačné voľno ešte nebolo. Bolo toto. Tak.
Jo, pôjde, tak super. No, a s tým menštruačným kališkom v podstate menej často chodíte na záchod, no ale stane sa to, že ste v nejakom verejnom priestore a na ten záchod proste potrebujete ísť a potrebujete si to vymeniť, pretože niektoré komunikačné partnerky, niektoré ženy majú ten flow ako že, že ako to povedať? No, že je väčší, že tej menštruačnej tekutiny je viacej a treba si to proste vymeniť. No a práve Vanda to rieši tak, že chodí na ako záchody pre invalidov, pretože tam sú umývadlá pri tom záchode. A vlastne vždy, keď je schopná odhadovať, že nejaká budova má záchod pre invalidov, tak vlastne ide tam, aby vlastne ten kališek mohla aby tú menštruačnú tekutinu z toho kališka mohla vyliať, mohla si ju umyť a vlastne nasadiť naspäť. Lenže ono sa veľakrát stane, že tie umývadlá rovno pri tom záchode nemáte a musíte s tým kališkom proste výsť vonku. A ako Vanda, ona hovorí, že pre ňu je to v pohode, ona s tým nemá problém, ona proste ten kališok s tým toaleťakom v tej kabinke utrie, vyjde s ním von, umie si ho, vojde naspäť a nasadí si. Lenže zase je to akože otázka nejakej, že to nie je úplne komfortné a nie je to ideálne riešenie a zase ona s tým síce môže byť nejakým spôsobom zmierená, lenže ostatní ľudia, ktorí sú na tom záchode, možno nechcú vidieť tú menštruačnú krv, takisto ako nechcú vidieť náš moč, alebo hoci čo z nás vychádza na tých záchodoch. Takže vlastne otázka je toho, že ako ideálne riešiť záchody pre ľudí, ktorí zažívajú menštruáciu, ale to poviem neskôr. Tá kanadská architektka vlastne presne sa k tomu vyjadruje, že na tých záchodoch to môže byť niekedy fakt nepríjemné. A to nejde o to, že by ste sa hanbili za to, že máte tú menštruáciu, lenže ono je to niečo, čo vás fakt môže dať do... že je to fakt niečo intimné a pre niekoho to môže byť fakt vystavenie sa na oči druhých ľudí, keď to nechce. No. Je to fakt veľká téma a tie záchody sú fakt potrebné riešiť. Ja sa k tomu ešte vyjadrím. Ďalšou témou je menštruačné voľno, ktoré v podstate spočíva v tom, ono je to už zavedené v Španielsku, myslím, že žena, alebo teda osoba, ktorá menštruuje, pretože menštruovať nemusia len ženy, menštruovať môžu transsexuálni muži, menštruovať môžu nebinárne osoby, ale tak teda v tomto kontexte mojej diplomovej práce ja som robila rozhovory so ženami, takže menštruujú ženy a bavila som sa s nimi o tom, že mám takú skupinku, ktorá má fakt extrémne silné bolesti a skupinku, ktorá nemá extrémne silné bolesti počas menštruácií. No a tie, ktoré vlastne majú silné bolesti, tak vlastne sa vyjadrujú k tomu, že by častokrát prijali to, že zobrať si to menštruačné voľno aspoň na ten jeden deň z práce a že zostať doma a vlastne nerobiť nič a nebyť odsudzovaná preto. No ale napríklad Amelia, ktorá vlastne je z Francúzska, tak hovorí, že je to fakt skvelý nápad pre ženy, ktoré majú tie bolesti, ale zároveň, ak by bolo nejakým spôsobom legislatívne nastavené to menštruačné voľno, mohlo by to byť stále viac stigmatizujúce, pretože už teraz je ten diskurs toho, že ak ide na pohovor muž a žena, tak tí muži sú uprednostňovaní skrz to, že aha, tak tá žena pravdepodobne bude tehotná v jednom momente a teraz Amelia síce hovorí o 5 mesiacoch voľna, čo je, alebo teda tej rodičovskej dovolenky, my to máme teda v rokoch, ale akože ten zamestnávateľ uprednostní toho muža, ktorý pravdepodobne nezostane s tým dieťaťom doma. A že vlastne s tým menštruačným voľnom by prišli nejaké ďalšie 1, 2, 3 dní v mesiaci, kedy by akože nepracovala. Pričom akože ono by sa to mohlo riešiť aj tým, že by bola na home office, alebo ja neviem, ale existujú samozrejme aj zamestnania, ktoré vlastne ten home office nie je možný pri vykonávaní tej práce. No. A že vlastne to pochopenie je stále ešte veľmi ďaleko v tejto situácii. Čo som ešte ďalej riešila je sexuálna výchova, skrz to, že už na školách, pretože menštruovať ľudia začínajú už vlastne od detstva, takže ono by to malo byť predmetom
nejaké formy sexuálnej výchovy, ktorá teda u nás je neexistujúca, ale je menej neexistujúca než napríklad vo Francúzsku, pretože čo som sa bavila s tými komunikačnými partnerkami na Slovensku a v Českej republike, tak vlastne v určitej miere mali tú sexuálnu výchovu. Napríklad Julia, ona hovorí, že mali sme prednášku, všetky dievčatá nás zobrali z môjho ročníka a dostali sme aj balíček vložiek, ale bolo to celkom vtipné, lebo potom sme išli naspäť a všetci chlapci striedli. Oni dostali vložky a my sme ich museli schovávať, aby sa nám nesmiali. Že tá sexuálna výchova v určitej forme bola nedokonalá a predovšetkým v tom, že vlastne rozdelili dievčatá a chlapcov, že jasné, v danom veku to môže byť o tom, že tým chlapcom to príde vtipné a stále sú to deti, lenže keď sa teraz bavíte s tými mužmi, tak ich to zaujíma, oni to chcú vedieť, že čo sa deje a takisto sú súčasťou toho života, v ktorom tá menštruácia existuje, takže je to veľmi veľká strata. Ale ak sa pozrieme na tú francúzsku skúsenosť, tak tam je presne to, že nikto nám nič nevysvetlil. A ani s mojou mamou sme sa o tom nemali, že sme sa o tom nerozprávali. Vedela som, že to existuje, že to má každá žena, ale nevedela som, ako to funguje, čo to je, v škole nám to nevysvetlili. A Justina potom aj vlastne na to hovorí, že ona keď dostala tú menštruáciu prvýkrát, tak ona vlastne nevedela, čo to je. Ona si myslela, že má nejakú chorobu. Zavolala svoju mamu a až vtedy, keď vlastne jej vysvetlila, čo sa stalo, tak tá jej mama jej povedala, čo to tá menštruácia vlastne je. A že vlastne tá sexuálna výchova fakt chýba na našich školách. A nielen o tej menštruácii, ale o rôznych skúsenostiach. A ja potom veľmi rada si čítam také príspevky miskoncepčné, že čo si tí ľudia o tej menštruácii myslia, keď vlastne sa o nej nikdy neučili, že je to síce akože všetko po anglicky, ale je to v podstate o tom, že sú také predstavy, že presne, že žena počas menštruácie vyplodí len kvapku krvi a že ju môže kontrolovať a že všetky ženy menštruujú len 15. a že len ženy menštruujú, alebo že áno, nevedia vlastne tí ľudia, ktorí nikdy tú sexuálnu výchovu nemali alebo ktorí nemenštruujú, že vlastne existujú viaceré otvory, než len dva. Že častokrát si myslia, že z toho istého otvoru, ako ide moč, tak ide aj tá menštruačná tekutina, ale že ono to nie je pravda. No vlastne v tom chýba tá sexuálna výchova. Ale ona chýba treba aj v nejakých predstavách o antikoncepcii, že samozrejme môže to byť, ja neviem, môže to byť dobré riešenie pre nejaké napravenie nepravidelnosti cyklu, pre zmierňovanie nejakých... Dobrý. Ольга. že tá antikoncepcia môže zmierniť bolesti a symptómy, ale vlastne nikto vám nikdy nepovie, že tá antikoncepcia vlastne ako keby vytvára len simulovanú menštruáciu. Že počas tej antikoncepcii neprebieha ovulácia. Že síce krvácate, ale ono to nie je skutočná menštruácia. A že potom po vysadení častokrát ženy majú, ono to vychádza aj z tých mojich rozhovorov, mám tam vlastne 2 rozhovory s 30-ročnými ženami, ktoré po dlhých rokoch vysadili antikoncepciu a tým, že im asi 15 rokov neprebiehala ovulácia, tak teraz majú strašný problém s tým ju obnoviť alebo dať ju do nejakej pravidelnosti. Mám tam vlastne rozhovor s jednou 30-ročnou ženou, ktorá vysadila antikoncepciu kvôli tomu, že začínala uvažovať o tom, že by chcela mať dieťa, lenže už 2 roky menštruáciu nemala. A samozrejme, ono to nemusí vychádzať len z toho, že mala tú antikoncepciu, ale brala ju 15 rokov, mala veľký zásah na jej telo a ono sa to vlastne vyvrcholilo v tom, že teraz tú menštruáciu nemá. A takých príspevkov ako tieto existuje mnoho. Stačí si to vygoogliť a prvé, čo vám vyjde, tak 50 miskoncepcií od mužov, ktorí nezažívajú menštruáciu a podobne. Ďalej, snáď sa presunieme ďalej. No. Tak dostávame sa teda fakt k mojej najobľúbenejšej téme a to je utopia. Tá utopia, alebo teda tá otázka utopii vychádza z toho, že vlastne sa tu celý čas bavíme o tej menštruačnej etikete, respektíve tabuizácii, pretože etiketa je len sofistikovanejší názov pre tú
tabuizáciu. A ja som vlastne sa rozhodla, že v rámci tých rozhovoroch sa budem pýtať tých komunikačných partneriek, že aké by to bolo, keby vlastne žili v nejakom ideálnom svete a vlastne bolo by to v spojení s tou menštruáciou. Že ako by vyzerala taká menštruačná utopia, kde by nebola, alebo teda oni sa sami vyjadrovali o tom, že aby nebola tabuizovaná, aby nebola zakrývaná. Ale vlastne, čo ma zaujalo, tak vlastne hovorili o tom, že vlastne ona im tá menštruácia nevadí. Oni sú s tým zmierené, proste je to ich súčasť, je to súčasť ich tela, ale on si prajú, aby bola trebárs úplne pravidelná, aby bola krátka, aby bola bezbolestná, aby trebárs nebola tak obmedzujúca pri tom, ako si plánujú nejaké aktivity a aby to, že majú možnosť brať antikoncepciu, nebolo jediné možné riešenie na nejaké prežívanie, aby mali treba zmiernejšie symptómy a tak ďalej. Ono tých nápadov na tú menštruačnú utopiu môže byť fakt veľa. Ja som sa rozhodla, že vám ukážem nejaké ukážky práve z tej diplomky tej architektky, ktorá vlastne navrhovala v podstate takú menštruačnú utopiu, volala sa to Adventures in Menstrual World a vlastne navrhovala to, že častokrát sa proste ženám alebo ľuďom, ktorí menštruujú, stane, že sedia niekde, postavia sa a teraz majú pod sebou nejakú proste škvrnu, lebo pretiekli a vlastne v rámci nášho sveta nie utopického, je to stále ako dosť stigmatizované, ale v rámci nejakej utopii ktorá vlastne by mala reagovať na to, že OK, tak poďme to nejak riešiť, tak vlastne vytvoriť nejakú stoličku, ktorá by bola z podobného materiálu absorpčného ako tá vložka. A ja si myslím, že by sa na ňom úplne super sedelo, pretože ja mám doma takú stoličku, ktorá je úplne extrémne tvrdá a keď na nej už dlho sedím, tak je to už fakt veľmi bolestivé a táto stolička bola super a počas mojej menštruácie je úplne skvelá. A ona vlastne aj navrhuje to, že vlastne potom by sa ten poťah dokázal akože strhnúť, vyprať a vlastne na to dať vlastne ďalší. Alebo potom vytvoriť nejaký dizajn, taký, ktorý by vlastne ukrýval tú škvrnu medzi ďalšími škvrnami. Potom tam navrhuje treba presne ten dokonalý alebo proste ideálny záchod, že je tam servitky, toaleťák, tu je automat s tými vložkami, tampónmi, podľa toho, čo ľuďom vyhovuje, ktorý je zadarmo, ktorý je doplňovaný pravidelne. Potom by tu bol treba nejaký kôš, ktorý bol vyslovene pre tie produkty, pretože ak sú vyhodené do normálneho koša, tak nie je možné ich zrecyklovať. Ale ona tam potom navrhovala nejaký spôsob, ako vlastne to riešiť to, že boli nie že zrecyklovateľné, ale nejak akože inak využité a podobne, že by tam bol bidet, aby sa mohli ženy umyť zrkadlo, nie kvôli tomu, aby si tam upravovali vlasy, ale aby skontrolovali trebárs na sebe, či niečo nemajú nejaký ďalší kôž a podobne. Ale je to celkom zaujímavá otázka. Ja som nad tým premýšľala, že ako by vyzeral taký menštruačný ideálny záchod, že mne by ešte vyhovovalo, aby to umývadlo bolo fakt blízko toho záchodu, pretože ak má žena, a nemusí to byť len ten kalíšok, častokrát sa stane, že si vymieňate tú vložku alebo tampón a fakt sa akože zašpiníte, alebo sa vám zašpinia ako stehná, že medzi nohami a aby teraz akože máte prechádzať cez tú celú miestnosť, že ten záchod, teda to umývadlo by mohlo byť bližšie k tomu záchodu. Ale potom vlastne je problematické to, že ľudia, ktorí majú nejaké telesné znevýhodnenie, hlavne vozíčkári, tak oni to umývadlo zase nemôžu mať až tak blízko toho záchodu, pretože na ten ich pohyb je to veľmi obmedzujúce. Takže to je tiež akože otázka toho, že ako to spraviť. Ale bolo by to zaujímavé, ja by som na taký záchod šla. Potom tu je ďalšia ukážka nejakého príkladu utopie, že idete na zastávku, na autobus a môžete sa oprieť o takéto, neviem čo to je, čo vás akože bude zahrievať, vaše brúško, keď vás počas menštruácie bolí. Že síce akože čakáte a je to veľmi bolestivé, ale to vám zmierňuje trošku bolesť. Ja som tak nad tým uvažovala, že počas mojej menštruácie ja sa extrémne potím, mne je strašne teplo a že toto pre mňa by bolo ešte horšie. Ale zase možno by bola nejaká verzia s nejakými chladiacimi balíčkami ľadu alebo niečo podobné. To by bolo super. Toto sa mi fakt extrémne páči. Toto by som prijala na každú zastávku, ale tu je to nemožné. Ďalší príklad je, nasadnete potom do toho autobusu, ako ste si zohriali brúško
a vlastne prejdete sa, tu nám bolo nejaké miesto vyhradené pre tehotné ženy, pre kojacie ženy, možno nejaké umývadlo a vlastne prídete až na, ja neviem, na koniec toho autobusu a vlastne sú tam miesta, ktoré sú rezervované pre ľudí, ktorí menštrujú a majú mekučké podsedáky a vlastne môžete v pohode sedieť. A to je presne to, prečo som sa ja rozhodla túto diplomku napísať, pretože som sedela raz v Šaline a ja počas svojho prvého dňa menštruácie mám extrémne bolesti. Pre mňa je to fakt akože dostať sa niekde von mimo domova vyžaduje extrémne úsilie. A vlastne ja ak cestujem nejakou hromadnou dopravou počas prvého dňa menštruácie, pre mňa je fakt veľmi ťažké to ustať. Ja si potrebujem sadnúť. Lenže potom nastúpi nejaká babička, nastúpi tehotná žena, nastúpi človek so zlomenou nohou a teraz vlastne ja som tam tá mladá, ktorá ich má pustiť si sadnúť. Lenže ja tam vyslovene sa rozpadám, úplne mám nože v bruchu a teraz vysvetliť to tým ľuďom je fakt veľmi ťažké. No vlastne toto by bolo tak krásne riešenie, vyhradiť vlastne miesto pre menštrujúcich ľudí v hromadnej doprave. A vlastne ono to aj spočíva v tom, že tá menštruácia je skrytá, je vo vnútri, kdežto človek so zlomenou nohou, viete, že má zlomenú nohu. Ak tú menštruáciu máte, ono to na vás až tak nie je vidno a potom sú presne tie odsudzujúce pohľady. Ďalšie tu mám, ste v práci, môžete stáť pri stolíku, sedieť, nakláňať si ho. Častokrát je fakt fajn, akože počas tej menštruácie fakt ležať, tak by bolo super, akože takto si písať na počítači a ležať pri tom. S tým, že existuje nejaký kalendár v práci, kde si vlastne každý môže napísať, kedy menštruuje, vtedy ma čakajte v práci, vtedy nie. Ak sa náhodou objavím v posledný deň menštruácie v práci, nemusí to byť nič akože prekvapivé, pretože vtedy už som schopná robiť veci lepšie, pretože samozrejme, tie začiatky tej menštruácie prvé dni sú fakt o mnoho zložitejšie než tie konce. A nemalo by to byť nejak prekvapivé, ale je to len utopia. Niečo také ako akceptovať. Mám tu potom otázku, že mnoho ďalších, pretože si predstavujem, že tých príkladov môže byť fakt extrémne veľa a ak by niekto chcel, tak mi môže dať spätnú väzbu do diskusie. No, myslím si, že už vlastne sa blížime fakt, že úplnému záveru. Myslím si, že veľa vecí, čo som zmienila, tak to sú veci, ktoré v podstate vieme, alebo vieme si aspoň predstaviť, že to tak je. Vieme, že proste je to stále stigmatizované a že je to stále akýmsi spôsobom zneviditeľňované a nejaká akceptácia toho, že niečo také existuje stále je veľmi tenká hranica tej akceptácie, ale pre mňa je hlavne dôležité, aby sme si odnesli z toho, že je potrebné, aby bol ten verejný priestor vytváraný takým spôsobom, aby to vyhovovalo potreby nielen menštruátorov, pretože to, že na záchod chodia častejšie ľudia, ktorí menštruujú, tak nie sú to len oni, chodia častejšie aj ženy, ktoré sú tehotné, ženy, ktoré majú zavedené vnútromaternicové telietko, teda existujú také prípady, kedy vlastne chodia častejšie na záchody, ľudia, ktorí majú nejaké telesné znevýhodnenie, alebo ľudia, ktorí chodia s deťmi, alebo so starými ľuďmi. Až vlastne tá skupinka tých ľudí, ktorí menštruujú, len akože menšia skupinka tých, ktorí vlastne vytvárajú nejaké požiadavky na ten verejný priestor. Lenže stále je to o tom, že skôr tí ľudia, ktorí menštruujú, tak sa prispôsobujú podmienkam toho verejného priestoru. Samozrejme pre mňa veľmi dôležitá téma zlepšiť sexuálnu výchovu na školách. Ak ste to náhodou všetko vedeli, tak si aspoň odnesiete, že geografia nie je o hľadaní hlavných miest a opise zeme a vytváraní mape. Tak, to je asi všetko a ja vám ďakujem za pozornosť. Moc děkujeme. Máte nějaké dotazy? Já možná. Když tak jenom prosím hodně nahlas, ať je to slyšet. Samozřejmě. Co si myslíš, že by mohlo pomoct k tomu, aby došlo k nějaké destabilizaci menstruace, co bychom mohli diskutovat, kromě toho třeba, že by právě byla nějaká lepší sexuální výchova a třeba i přesně ty menstruační pomůcky na základech. Já vím, že já chodím na FSS, takže my tam dost často máme na močičích základech opravdu pomůcky a tam bylo, že
A je tam i napsaný, že když si vezmeš, tak pak můžeš někdy zase vrátit zpátky a tam si ho změnit. Ja si myslím, že na to, aby vlastne trošku dochádzalo k menšej alebo odtabuizovaní, je potrebné, aby vlastne súčasťou toho verejného priestoru boli aj ženy. Akože nehovorím, že nie sú súčasťou, ale stále prevládajú tie mužské hlasy, alebo teda tých ľudí, ktorí nemenštrujú a že aj napriek tomu, že sme sa už o mnoho ďalej posunuli od toho, že tá žena má byť len doma a že vlastne už sme aj v tej situácii, keď tá žena môže byť vlastne angažovaná v politike alebo v verejnom priestore. Stále si myslím, že tie mužské hlasy v tom verejnom priestore prevládajú a hlavne je to o tom, že hľadia na nejaké spriemerované charakteristiky, že keď sa prejdete po meste, tak ono je vytvorené pre nejakého heterosexuálneho bieleho muža, ktorý vlastne nechcem hovoriť, že nemá žiadne. A je to vytvárané pre heterosexuálneho bieleho muža bez nejakého telesného znevýhodnenia, bez nejakého aj psychického, akože bez nejakých mentálnych ochorení a že vlastne nehľadí sa na nejaké tie iné skúsenosti. Ale ak by vlastne v tom verejnom priestore v tých vedúcich pozíciách boli zastúpení ľudia, ktorí majú skúsenosť s menštruáciou, ktorí majú skúsenosť s rôznymi, alebo teda sú rôznej rasy, rôznych národností, ktorí sú rôzneho veku, rôznych znevýhodnení, či už telesných alebo psychických, tak vlastne takým spôsobom, akože asi by sme sa nedostali k úplne najväčšej asi by to nezmietlo tú tabuizáciu zo stola, ale prinieslo by to možno trošku väčšie pochopenie. K té edukaci, tam vlastně já jsem teď nedávno právě někde zachytila debatu o tom, že naopak na nějaké škole, že měli jako koedukovanou tu vlastně sexuální výchovu, včetně tady těch jako základních biologických teda jako informací. A zase dívky jako vlastně se cítili velmi nekomfortně. Jo, že ono to asi opravdu jako je nějaký proces. A dovedu si představit, že když je holce 13, tak vlastně nechce mít jako tu společnou edukaci, se záleží hodně na tom prostředí, teda v té třídě, na tom, jak to kdo podává, ale vlastně asi nějaké jednoduché řešení to nemá. Teda. To nie, a hlavne akože no, ja som sa práve bavila s tými komunikačnými partnerkami a oni presne to hovorili, že no, my sme sa tam vtedy chichotali a že pre nás to bolo také, že bože, to sú také dospelácké veci. Lenže presne ono to potom po pár rokoch bolo také, že oni by o tom radi vedeli viac, že proste je to naše telo a že niečo robí a chcem vedieť, čo za tým stojí, ako to funguje, že to fakt nie je len o tom, že teraz no, áno. Jinak my vlastně ve vesně, respektive v tom šatníku, který máme, tak to je jako velké téma menstruační potřeby. A tam je vlastně zajímavý, jak se střetávají takové ty různé pohledy, protože my často děláme sbírky vložek tamponů, ostatních onlineu jsou dámy ze Sola, což je organizace, která právě se snaží jako distribuovat menstruační potřeby s nevýhodněným vlastně skupinám žen, ale občas jako vlastně nás zaskočí takové ty až jako přezíravé komentáře, jako tak ať si pořídí kalíšky. Jo, jenže prostě ženy, které žijou, nebo hlavně teda dívky, ale i vlastně dospělé ženy, které žijou v prostředí, kde je velmi složitý přístup k vodě, kde jsou třeba na ubytovnách, kde prostě je fakt složité, jako udržet jako elementární hygienu, tak samozřejmě oni spíš jako jdou po vložkách, ne po tamponech, to je zase jako velmi kulturní záležitost, co máme ověřeno, že opravdu jako muslimky, velmi často i Romky teda a velmi silně věřící teda jako i Češky z nějakých jako velmi křesťanských třeba jako skupin, tak vlastně tampony odmítají. Jo, čili ono to má vlastně i takovou jako kulturologickou nějakou jako strukturu zajímavou. Narazila jste někdy během těch rozhovorů třeba na nějakou něco, čemu tak říkáme ta menstruační chudoba. Vy jste tam zmiňovala tu první paní, která říkala, že vlastně vydělává jenom na vložky. Práve rozmýšľam. Ono je to fakt v takom prostredí a hlavne si myslím, že som rozprávala s takou skupinou, ktorá bola nejakým spôsobom ekonomicky dobre zaistená, že vždy mali ako nejaký prístup. Skôr tam bolo vlastne v tom, že
Ale nie, vieš čo, myslím, že tam som mala práve jeden rozhovor, kedy tam bola jedna komunikačná partnerka, ktorá vlastne vyskúšala všetky možnosti, aké mohli byť. A že je to vtedy fakt spravilo veľkú záťaž na ich financiách, ale že nakoniec pretože uznala, že jej to vydrží na dlhšie, než aby si vlastne každý mesiac kupovala vložky a tampóny. Ale zároveň mi prišlo, že v podstate tam ide vlastne o to, že ako náhle nemáte vy ako prístup k nejakému menštruačnému produktu, tak vy sa môžete niekoho opýtať, že vždy existuje nejaká kamarátka alebo neviem, kolegyňa, mama a tak. Že vlastne, ak oni reagovali na tie témy, na tú tému tej menštruačnej chudoby, vlastne vždy ale hovorili to, že ale ja som sa mala predsa len niekoho, akože mala som niekoho, koho som sa mohla opýtať a požičiať si, hej, vypýtať si od neho, že ten menštruačný produkt. Jenom taková úplně jako marginální poznámka, když jsme to dávali, když jsem to dávala k sobě na Facebook, tady tohle téma, se zdůrazněním té sociální geografie, tak vlastně komentář pod tím byl od nějaké paní, my jsme si vždycky vložky dokázali opatřit, to je zajímavé, z čeho se dá udělat téma. Jo, já jsem měla rozepsaných asi na 5krát tu odpověď a pak jsem jako nereagovala, protože vlastně tam se nabízí tolik reakcí, ale jako myslím si, že to je jako vlastně ta tabuizace vychází hodně vlastně z těch ženských kruhů, jo? Že to má takovou tu nesolidárnost v sobě, jako my jsme to přežili, tak jako úděl ženy trpět a to. Jinak teda ještě jako já jsem vlastně tu etiketu, když jste to dala v tom titulu, tak já jsem vlastně to pochopila na první dobrou, jakože ta etiketa se týká, jak bude přistupovat okolí k menstruujícím ženám, jo? Že to není vlastně ten, jako jaká je pozice té ženy, jak vlastně ta tabuizace se přetvoří do té etikety, ale jaká je etiketa prostě chování. Ano. Ja som si napríklad, keď som to prvýkrát videla, ja som si myslela, že to je opak tabu, že to je niečo, čo ako zase privedie nejaké pravidla o tom, aby sa o tom mohlo rozprávať, ale to je vlastne stále len zmierňovanie toho tabu, že to není úplný opak. Máte někdo nějaký dotaz ještě? Když tak, kdybyste měli dotazy, tak Luciu si určitě najdete a doufáme, že diplomka klapne, že to všechno dobře dopadne. A moc všem děkuju za účast. Chtěla bych vás pozvat na všechny další aktivity toho Centra ženského zdraví. Jak jste se asi dívali, pokud jste se dívali, tak část je vlastně uzavřená, jsou tam své pomocné skupiny, část je otevřená pro veřejnost a mimo Centrum ženského zdraví bych vás ještě moc chtěla pozvat příští úterý. Tady bude setkání s redaktorem Respektu, se zástupcem šéfredaktora Tomášem Brolíkem o mediálním obrazu Ukrajiny v českých médiích. Takže pokud máte někoho, kdo by měl zájem o tohle téma, tak ho určitě pozvěte taky. Lucio, moc děkujeme teda. Díky všem a těšíme se příště. Děkuji.